Príjemné popoludne. Moje vystúpenie bude striktne vecné, faktografické, opreté o relevantné právne argumenty, bráni jedine záujem spoločnosti Dopravný podnik mesta Prešov, jeho 300 zamestnancov, ktorí 24 hodín denne a 365 dní v roku zabezpečujú hromadnú dopravu v 3. najväčšom meste na Slovensku a striktne bude brániť záujmy 80 000 občanov mesta Prešov. Žiadne osobné a ďalšie súvislosti si vyprosím. Hneď na úvod. Nikoho iného nebránim. Áno, hovorím to ako Košičan. Presne tak. Podstatná a zásadná vec zistenia kontroly totižto môže reálne spôsobiť už v najbližšej budúcnosti vážne problémy vo fungovaní Dopravného podniku mesta Prešov. Naše pripomienky boli ku kontrole veľmi obsiahle. Pán kontrolór ich dneska rozposlal mailom, my sme doteraz to dali len vyjadrenie včera, ktorý bol veľmi stručný výcud z týchto pripomienok, pretože sme sa striktne držali zákona, to znamená, že nemáme čo informovať o priebehu kontroly, ale keďže pán kontrolór to urobil, tak pravdepodobne zverejníme celý náš obsiahlý materiál pripomienok ku návrhu správy kontroly, ktorý sme podali. S týmto návrhom som opoznámil všetkých členov dozornej rady ešte minulý týždeň, takže boli opoznámení členovia dozornej rady ako orgánu spoločnosti. Bohužiaľ, musím konštatovať s ľútosťou, skutočne, nedošlo k môjmu prekvapeniu k stretnutiu a vykonzultovaniu si našich pripomienok. Samozrejme, nie je to zákonom dané, kontrolór nemá tú povinnosť, ale môže to urobiť. A vzhľadom na ten rozsah, ktorý sme podali, úprimne povedané, som to očakával, ale nestalo sa tak. Hlavný problém spočíva v prvom bode, kde sa spochybňuje mandát konať vtedajšieho štatutára spoločnosti inžiniera Davidova v mene spoločnosti. Kontrolór doslova konštatuje vo svojej správe. Z uvedeného vyplýva a máme za to, že všetky úkony, ktoré za spoločnosť vykonal splnomocnený inžinier Davidov na základe uvedeného plnomocenstva, ktoré teda kontrolór spochybňuje, napadá, sú neplatné. Ide o úkony realizované v čase od 14. mája 2024 do 26. septembra 2024. A je tam uvedený aj zoznam nejakých, napríklad niekoľko zmluv. Jedna z tých zmluv mimochodom súvisí s plnením zmluvy o nenávratnom finančnom príspevku na nákup parciálnych trolejbusov. To znamená, napriek všetkému, čo chcem, či nechcem, ja ako štatutár mám povinnosť formálne oznámiť túto skutočnosť riadiacemu orgánu, to znamená Ministerstvu dopravy. Stanovisko Dopravného podniku k tomuto bodu a k týmto konštatovaniam bolo veľmi obsiahle. Môžem vás ubezpečiť, že ako sa hovorí starý vtip, že keď sa stretnú traja právnici, majú 10 rôznych názorov, v tomto prípade sa stretlo niekoľko právnikov a všetci sa zhodli na rovnakom názore. A ten názor je takýto. S týmto záverom, teda s touto vetou hlavne, záverom kontrolného orgánu sa naša spoločnosť zásadne nestotožňuje nielen z hľadiska právneho posúdenia veci, ale považuje ho za nešťastné aj z praktických dôvodov, nakoľko je spôsobilé vniesť neistotu do existujúcich právnych vzťahov spoločnosti a vyvolať ďalšie nepredvídateľné negatívne dôsledky. Naša spoločnosť je toho názoru, že pokiaľ uvedené zmluvy uzavrel za spoločnosť inžinier Peter Davidov rozhodnutím jediného akcionára, poverený vedením spoločnosti, z jeho poverenia spoločnosť vyplýva aj splnomocnenie na právne úkony, ku ktorým pri takejto činnosti obvykle dochádza. Uzavretie uvedených zmluv nepochybne medzi takéto obvyklé úkony pri vedení spoločnosti v obchodnom styku patrí a vyslovene, že sú neplatné, je neopodstatnené a bezdôvodne narúšajúce zákonom poskytovanú ochranu dôvery tretích osôb v súvislosti s konaním osobou poverenou vedením spoločnosti. V tejto súvislosti vyjadrujeme vážne znepokojenie nad tým, že závery, ktoré podľa nášho názoru nie sú dostatočne odôvodnené a spochybňujú platnosť právnych úkonov spoločnosti, môžu ohroziť nielen prebiehajúce,
ale aj budúce čerpanie finančných prostriedkov z európskych štrukturálnych a investičných fondov. Takýto vývoj by mohol viesť k faktickému pozastaveniu možnosti ďalšieho rozvoja a modernizácie spoločnosti v nasledujúcich rokoch, čo by nevyhnutne malo negatívny dopad na kvalitu poskytovaných služieb vo verejnej doprave. Keď to poviem stručne, a dúfam, že ma právnici neukameňujú, názor kontrolóra a jeho právny názor vyjadrený v judikátoch opisuje situáciu inú, ako nastala v prípade dopravného podniku. Tam popisuje sa situácia, a na základe judikátov áno, kde vzájomne sa splnomocnili členovia predstavenstva bez vedomia vlastne akcionára. V našom prípade došlo ale k splnomocneniu spoločnosťou, teda dvoch vtedajších právoplatne menovaných členov predstavenstva, na výkon zastupovania jedného z nich, teda inžiniera Davidova, teda spoločnosť splnomocnila, nie vzájomne oni dvaja. A navyše, čo kontrolór v správe z kontroly sme nikde nenašli, je otázka manažerskej zmluvy, ktorú má podpísanú, ktorú mám podpísanú aj ja a ktorú majú podpísané aj predošli výkonní riaditelia, kde jasne akcionár splnomocňuje na výkon funkcie v zmysle obchodného zákonníka menovaného manažera. Takže toto je zásadný bod, s tým, že proste sme to takto vysvetlili a taký je názor, právny názor dopravného podniku, ktorý bol teda prekonzultovaný. A toto je zásadný bod. K ďalším môžem stručne uviesť, čo sa týka takisto údajného rozporu medzi stanovami spoločnosti a aplikovaním teda rozhodnutí mesta ako regulačného orgánu na prepravnú tarifu, jednoznačne postoj dopravného podniku je taký, že nesúlad medzi uzatvorenou rámcovou zmluvou o službách vo verejnom záujme a zabezpečenie MHD osôb v meste za Prešov na roky 2017 až 2026 a stanovami spoločnosti v skutočnosti nie je daný, nakoľko oba dokumenty pojednávajú o rozdielnych právnych skutočnostiach. Opäť regulátor stanovuje cenu, ale spoločnosť, jej výkonné orgány jednoducho tento regulačný výnos musia aplikovať v rámci svojho podnikania. Pre mňa je to absolútne podobný prípad, ako sú energetické spoločnosti. Keď Úrad pre reguláciu sieťových odvetví ako regulátor príjme regulované ceny, tak jednoducho predstavenstva tých jednotlivých spoločností, výkonný manažment, ich musia svojim rozhodnutím zahrnúť do hospodárenia, do výkonu spoločnosti. Nemôže to urobiť nejaký manažer, ktorý vypisuje ceník. Na to musí byť právoplatný, má jasné rozhodnutia vedenia spoločnosti, ktoré aplikuje rozhodnutie regulátora. Takže to je k tomuto bodu. Nájomná zmluva so SAD logistickou. To je problém. To je problém, ktorý riešime ďalej a vecne je to záležitosť, ktorá sa bude určite ťahať ešte dlhšie. V každom prípade treba skonštatovať, že to, čo tu bolo konštatované, že preddavok, ten prvý, ani zo zmluvy, ani v zmluve nie je uvedený ako preddavok. Je uvedený ako je to zvýšená platba, súčasť dohodnutého splátkového modelu nájomného. Celková suma nájomného bola v zmluve rozložená tak, že prvá splátka nájomného je vyššia a následné sú nižšie. Tento mechanizmus je bežne používaný v nájomných zmluvných vzťahoch, keď ste niekde v praxi sa s tým stretnete úplne bežne. Takisto treba povedať, čo sa týka dodatku číslo 2. Dodatok číslo 2 my sme poslali už dávnejšie druhej strane, ktorá mimochodom medzi tým zmenila názov, už sa nevolá SAD logistická, ale má rovnaké, čo proste je tam jasná právna náväznosť. Avšak doteraz na to druhá strana nereagovala a teda nasleduje list, kde už si budeme vymáhať dodatkom číslo 1 stanovené zmluvné pokuty. Lebo ten dodatok číslo 2 ich mal proste vyriešiť. Keby to podpísali, tak tie zmluvné pokuty rešpektujú a teda dôjde k ich zahrnutiu do ďalších splátok. Druhá strana nereaguje na tieto naše výzvy, takže pokračujeme ďalej v riešení.
s tým, že máme samozrejme aj technické problémy s dodanými, aj s tými autobusmi, ktoré sme prevzali a sú v štádiu riešenia naďalej. A hovorím, áno, toto je problém, ktorý sa tu bude, bohužiaľ, ťahať dlhšie. Takisto sme vyjadrili nesúhlas so závermi kontroly týkajúce sa Crunch Thompson. Jednoducho záver, že spoločnosť nemá kontrolu nad celkovými nákladmi, nesúhlasíme. Spoločnosť má úplnú kontrolu nad objednanými službami, ktorých výstupom sú dva zásadné dokumenty, kto robí so štrukturálnymi fondami, vie, aké sú zásadné. CB analýza a štúdia realizovateľnosti a následne podaná žiadosť o NFP, nenávratný finančný príspevok. Tieto CB analýza a štúdia realizovateľnosti vzhľadom na rozsah 40 miliónových investícií DEPA sú veľmi zložité, veľmi rozsiahle dokumenty a ja sám som bol prekvapený, ako denne sa komunikovalo aj v rámci firmy. Zostavovali sme potrebné údaje, komunikovalo sa s Crunch Thompson a pripravovali sa všetky nevyhnutné podklady na to, aby tieto analýzy boli vypracované a prebiehala samozrejme aj diskusia s ministerstvom dopravy. Dodané boli v zmysle objednávok, kde to bolo jasne definované, čo majú dodať, boli definovaný rozsah 900 človekohodín, ale bol definovaný aj dátum 31. marec 2025. Takže tie všetky limity boli definované a 31. marca CB analýza aj štúdia realizovateľnosti prišla v úplnom znení, pričom v predošlých postupných dochádzali postupné kapitoly, ako ich Crunch Thompson vypracovával. Takže priebežne nám dodával, ale finál bol 31. marec a ten bol dodržaný. Máme ho, momentálne prebieha vzájomná konzultácia o jej znení, prakticky sme vyjadrili spokojnosť, sú tam len niektoré detaily, ktoré ešte následne budú prerokované s ministerstvom dopravy, lebo bez rešpektovania alebo súhlasu ministerstva dopravy by ten dokument nemal svoju relevanciu a tá komunikácia Crunch Thompson s ministerstvom dopravy je takisto každodenná. Čo sa týka ostatných, môžem tu rozpísať, čo sa týka upratovacích služieb, jednoducho nedošlo k navýšeniu sumy, je tam opcia, aby ste mali predstavu, tie autobusy, trolejbusy sa upratujú každý deň. Ako prídu do garáže, niekoľko kusov, tam sa nevypisuje mailom, že teraz toto ste zle upratali, tu ste niečo zanedbali, to sa rieši telefonicky, operatívne, na mieste. Proste zodpovedný pracovník dopravného podniku povie tomu upratovačovi, že to si urobil zle alebo doupratuj. A následne potom sa robí, v tej fakturácii sa to premieta. Proste sa to neplatí, ako sa povie, nazdar Boh a bez toho, aby to prešlo kontrolou. A to sme tiež popísali a dodali kontrolórovi vrátanie nejakých dokumentov, ktoré v našej ľútosti neboli brané do úvahy alebo proste považoval za nedostatočné. A čo sa týka porušenia finančnej disciplíny s vykonanými právnymi auditmi, ktoré tu už boli tiež spomínané, takisto nesúhlasíme, pretože právny audit, ak vám povie, že tie predošlé zmluvy sú v poriadku, to je tiež výsledok. Máte istotu, že tie zmluvné vzťahy sú v poriadku. Navyše, to, že vypršali zmluvy, to je síce pravda, ale vieme, že aj keď formálne zmluvy sa ukončili, ale neznamená, že skončila ich dôsledok na budúcnosť. Možné ďalšie nejaké spory, otázky, reklamácie a podobne. Takže úprimne povedané, ako sme nerozumeli tomuto záveru. Reprezentačné výdavky. Áno, je pravda, že smernica v dopravnom podniku nebola, ale je aj pravdou, že tieto výdavky, keďže šli na pohostenie v rámci firemných akcií spoločných, ktorých sa zúčastňovali aj desiatky ľudí, boli vykazované ako reprezentačné výdavky. To bolo dokladované, je tu zoznam účtov a podobne. Takže ešte raz, toto je stanovisko za dopravný podnik na základe vecných, právnych a relevantných dokumentov a to zistenie číslo 1, to konštatovanie o neplatnosti právnych úkonov za dané obdobie je už teraz veľmi závažným zistením, respektíve môže spôsobiť v budúcnosti veľmi závažné problémy, napríklad aj zo vzťahov k zmluve so SAD logistickou, keďže je tam priamo spomenutá v tom zozname.
ešte dodatok, ak by platilo konštatovanie kontroly, že boli neplatné úkony na základe tohto plnomocenstva, tak neboli platné úkony len vo vzťahu k týmto zmluvám alebo aj ďalším, ale boli všetky úkony, ktoré urobil štatutár organizácie k daňovým orgánom, bankám, mzdám, mzdovým výmerom spoločnosti. Proste sa vytvára veľmi obrovská právna neistota. Ďakujem za pozornosť.